Čo robiť na prvom rande? Prvé rande môže byť stresujúce, ale nemusí. V tomto videu ti ukážeme, ako sa pripraviť na prvé rande, čo robiť počas neho a čomu sa vyhnúť, aby ste si obaja užili skvelý čas. Príprava na prvé rande. Predtým, než vyrazíš na rande, je dôležité sa dobre pripraviť. Vyber si vhodné oblečenie, ktoré sa hodí k miestu, kam idete a v ktorom sa budeš cítiť pohodlne. Osobná hygiena je samozrejmosť. Voňavka či čisté oblečenie môžu spraviť veľký dojem. Rovnako je dobré mať pripravených pár tém na rozhovor. Premysli si, o čom sa chceš rozprávať, ale nesnaž sa pripravovať si odpovede dopredu. Konverzácia by mala byť prirodzená. Výber miesta. Výber miesta môže ovplyvniť celkovú atmosféru rande. Ak sa poznáte len krátko, vyber miesto, kde sa budete cítiť príjemne. Kaviareň, park alebo niečo originálne ako spoločná aktivita, napríklad úniková miestnosť, ochutnávka jedla, piknik pri západe slnka, člnkovanie, živá hudba, spoločenské hry v herni alebo doma. Vyhnite sa príliš hlučným alebo príliš tichým miestam. Ako sa správať na rande? Najdôležitejšie je byť sám sebou. Nemusíš sa hrať na niekoho iného. Buď autentický a prirodzený. Dbaj na očný kontakt a úsmev. To pomáha vytvoriť priateľskú atmosféru. Tipy na dobrú konverzáciu. Klásť otvorené otázky, aby mohol druhý človek odpovedať viac než len áno alebo nie. Počúvať pozorne a ukazovať záujem. Zdieľať niečo zo svojho života, ale nehovoriť len o sebe. Používať humor, ale s mierou. Každý má iný vkus na vtipy. Čomu sa vyhnúť? Nepozerať sa často na mobil. Nehovoriť len o sebe alebo o bývalých vzťahoch. Nepretvarovať sa a nesnažiť sa pôsobiť príliš dokonale. Nebyť príliš vtieravý alebo príliš rezervovaný. Malé gestá, ktoré zanechajú dojem, malé prejavy galantnosti, ako otvorenie dverí, ponúknutie kabáta alebo jednoduché komplimenty, môžu spraviť veľký rozdiel. Zároveň však nezabúdaj na prirodzenosť. Nútená zdvorilosť môže pôsobiť neúprimne. Ako zakončiť rande? Ak sa vám rande páčilo, daj to najavo. Môžeš poďakovať za príjemný čas a naznačiť, že by si sa rád stretol znova. Ak necítiš chémiu, buď úprimný, ale ohľaduplný. Ak sa ti tieto tipy páčili, daj like a odoberaj náš kanál pre ďalšie rady o vzťahoch.